Dnes sme s programom Sadíme budúcnosť v Žiari nad Hronom, v mestskom parku na lokalite, ktorá má svoj silný príbeh. Vďaka záujmu a činnosti miestnych aktivistov sa podarilo odkloniť trasovanie rýchlostnej cesty, ktorá mala prechádzať práve tadiaľto o niekoľko 100 metrov inde. A mohol tu tak vzniknúť náučný mestský park, kde ľudia môžu vidieť, ako stromy rastú a na čo nám sú. Spolupracujeme na dnešnej výsadbe s našim generálnym partnerom GLS, kde tu doplníme novú zeleň a nové stromy. Nachádzame sa v prvom mestskom genofondovom ovocnom sade v meste Žiar nad Hronom. Sad je výnimočný tým, že sú tu zhromaždené historické odrody. Výnimočný je v tom, že tento projekt je fungujúci, navštevujú ho ľudia, stromy krásne rastú. Je to taká akoby výkladná skriňa starých odrôd. Je to miesto, kde sa stretávajú ľudia a prídu oddychovať a tento rok aj ochutnať množstvo starých odrôd. Mesto Žiar nad Hronom každoročne revitalizuje park práve o netradičné ovocné druhy. Snaží sa o to preto, aby vznikol rozsiahlý areál pre mládež a pre seniorov, ale takisto všetkých obyvateľov a návštevníkov nášho mesta. Pomerne sa nám to darí každoročne teda rozširovať túto výsadbu o netradičné ovocné druhy, tak ako dnes o mini kiwi a rôzne iné ovocné druhy. GLS Slovakia je už tretí rok hrdým partnerom projektu Sadíme budúcnosť. Stromy sú tu pre nás, tak buďme aj my pre tie stromy. Tomuto mestskému parku želáme žiarivú budúcnosť.